Mňa zaujalo z tej správy to vyhorenie. Spomenula som si nejaké 2 roky sú to dozadu, možno keď sa to u nás tak preberalo, všade téma vyhorenia, zakladali sa nové ambulancie, kde sa toto riešilo. Ja som v tom čase bola na pohotovosti u zubára, nezabudnem na to naozaj, lebo to málo kedy sa v živote, že musíš ísť. A s tým zubárom predtým tak som mu vysvetľovala, čo mi je a tak, ale som hovorila, však to je jedno, zub opravíte, bude po probléme. A hovorím, ale horšie sú potom také prípady, hovorím, ako moja kamarátka, teraz to sa naozaj stalo, mladá, šikovná, múdra, úplne totálne vyhorela. A tam bol taký mladý zubný technik, ktorý to počul a povedal, toto ja ale fakt nechápem, ako môže dnes niekto vyhorieť, totálne vyhorieť v čase takých úžasných požiarných hlásičov, ako dnes môže niekto vyhorieť. A mal pravdu. Soplík mi vtedy trošku vyletel. Ešte som sa s vyhorenou osobou vlastne ani nestretol. Je to hrozný, ale vyhorenou, termín, nie? S vyholenou, áno. Ale je to hrozný termín, vyhorený, nie? To sa, samozrejme, že to takto ľudia mnohí pochopia, no. No dobré, ale dnes už je to tak, že máte trošku zlú náladu a už môžete povedať, bože, som vyhorená, dáka, môžem, čo s tým? Hej, no, tak... Vyzeráš nejako vyhorené. Termín sa ujal.